Tak zdravíčko páni, boxíky na OPC Platinum sú na ceste, takže zajtra večer otvárame. Tak si ideme rozlosovať so stávajúcimi. Máme 9,50, takže najskôr vylosujem tým, ktorého karty rozlosujem medzi nás. Takže lebo nás ešte mám 16 týmov, takže na 3-krát a tým na prvom mieste rozlosovávame. Takže 1, vidíte 16, 2, 3. Takže karty Kolumbusu sa budú rozlosovávať. Ja to hneď zapíšem. Momentík, toto som si pripravil. Takže Kolumbus, takže karty sa losujú. Dobre, a teraz mám pripravený aj druhý randomizer a to je náspäť na účastníkov, takže zase na 3-krát urobím poradie. Takže vidíte nás 15, po prvýkrát, druhýkrát, tretíkrát, vidíte 3-krát. Takže si to tam pastnem a ideme priraďovať voľné. Takže Anaheimová Alistraka. Arizonu má Karel, Buffalo má Paťa, Calgary má Jozef, Carolinu má Majo Kamenský, Tomáš má Dallas, Floridu má Marek, Los Angeles má Tomáš Žák, to sa minulé hodne vyplatilo. Detroit, teda Jirka Dvořák má Minnesota. Nashville má Petr. Škoda. A Petr Kváča má Otavu. San Jose má Martin. Ja mám St. Louis, ja mám aj Tampu a Standa mám. Takže sme komplet. Za chvíľku bude video, teraz to tam pastnem. Môžete obchodovať. Takže vidíme sa zajtra večer. Majte sa zatiaľ.